Regionálne kultúrne stredisko Žiar nad Hronom, Dom detí a mládeže Žarnovica, Eduard Drienko, dvojčlenné súťažné družstvá, 12 súťažných úloh. To sú kľúčové pojmy k vedomostno-zábavnej súťaži Kolotoč. Uskutočnila sa 11. júna 1993 v Kultúrnom dome v Žarnovici a zaznamenala ju filmová kamera. Keďže súťaž bola časovo náročná, rozhodli sme sa opäť záznam rozdeliť na dve časti. Dnes vám ponúkame prvú časť záznamu a s druhou časťou sa prihlásime o týždeň. Súťažiaci budú vždycky dvojpohlavní, čiže muž a žena. Odkiaľ ste prvé súťažné družstvo? My sme zo Žarnovice a pochádzame z cirkevnej základnej školy. Ja pochádzam z niekaďal, úplne nakaďal, možno práve z Taďalské, ale druhé družstvo, z Kaďalské. Z Lienka nad Hronom. No nie, tak z Taďal tiež nepochádzam, a vy? Ľudíši Hamrov. Ľudíši Hamrov, to poznám, ale neviem, no a vy? Do Žarnovice. Žarnovica, ale počkaj, však Žarnovicu už sme tu jednu mali, nie? Nie, zo štátnej školy. Aha, fakt, dobre, takže a vy ste tiež zo Žarnovice, ale z nejakej školy pre policajtov? My sme zo Župkova. Zo Župkova, dobre, takže zdravíme Župkov, a vy? Zo Duši Hamrov. Zo Duši, aha, dobre, a vy ste skadiaľ? Z Vyhien. Vyhien, no jasné, poznám človeka za nový deň. Začínam prvé kolo súťaže Kolotoč. No a v prvom kole máme také vymedzené 4 časti, takže v prvom kole prvá časť bude takzvané hádanie slov. Áno, máme prvé slovo. Vieš to prečítať? No prečítaj. Nie, napovedz. Tak, má to človek a je to spodné polovici časti tela. Je to párny orgán. Chodí s tým. Noha, povedal, správne vážny priateľ, áno, naozaj, skutočne to bola noha. Dobre si napovedala, máte len minútu na to, takže sa ponáhľame rýchlo. No, ďalšie slovo, ktoré je, rýchlo, no. Máme to v bytoch a je tým pokrytá dolažka. Koberec. Áno. Povedal koberec, ja musím prekladať, povedal správne, ďalšie slovo. Nachádza sa to na oblečení a používa sa to na zapínanie. Bombík. Povedal bombík, povedal správne chlapec. Ďalšie? Nezdržím. Dých povedala a povedala správne. Ďalšie? Vedomostnosť zábavnej súťaže Kolotoč v Žarnovici sa v roku 1993 zúčastnilo 7 dvojíc z Hliníka nad Hronom, Hodruše Hámrov, Vyhní, Župkova a zo Žarnovice. Domáce zastúpenie predstavovali tak žiaci zo základnej školy na ulici Fraňa Krála, ako aj zo základnej školy Andreja Kmeťa. Súťaž samotnú doplnili svojimi vystúpeniami spevák Karol Jonáš, tanečničky z Hodruše Hámrov a akože dvojčlenná spevácka skupina Roxette zo Švédska. Autorom scenára súťaže bol pán Eduard Drienko. Výkony súťažiacich hodnotila trojčlenná porota. Na súperenie dohliadal notár. Kolotoč mal na programe 3 kolá. Súťažiaci v každom kole riešili, či plnili po 4 súťažné úlohy. Predmetom dnešnej relácie je prvé kolo súťaže. Jeden z dvojice najprv hádal vylosované slová podľa indícií spoluhráča. Nasledovalo zrímovanie 4 vybraných slov do veršov a prenášanie cukríkov, lentiliek zo stoličky na stoličku s použitím slamky. Poslednou disciplínou prvého kola boli vystúpenia s pripravenými krátkymi scénkami. Podobný charakter malo aj druhé a tretie kolo súťaže,
ale to si budete môcť pozrieť na budúce. No, tak to dobré, aký to dobré tými ušami? Muškát je... Kvet ešte lepšie, kaktus. Kyslá, ovocie. Poď vaza tú pomaranču. Citrón povedal správne. Takže, idú nám pomaličky slova. Tak, ešte, čas a ideme. Kosí sa ty. Kosí je už akože základ toho slova kosa, takže ideme ďalej. Hrie sa to na múku. No. Nie. Ďalej. Prečo, ne? Aspoň si ich pozrieť. Je to na streche. Nie. Dymy sa tým. Komín! Uhádli! Je to v meste. V meste to je akože mesto a meste. Tak neviem, no, že by po maďarsky mesto také slepíka. Takisto máme však aj druhú časť druhého kola, keďže bola prvá. No a v tejto druhej časti druhého kola sme to nazvali, že tvorba básni. Čo to v praxi znamená? Znamená to asi toľko, že sa dá súťažiacim posledné slova o verši, ktoré sa rímujú, budú 4. A oni majú už ten celý verš, tú celú strofu, akože naplniť svojimi myšlienkami, zostrojiť. Toto je naša zem, učiť sa o nej smiem. Všetko, o čom teraz viem, potom rýchlo dopoviem. No, krásne. Také poetické a oduševnené, výborné. Druhé družstvo, prosím, nástup k mikrofónu. No, nástup, keby sa priblížil, trošku bližšie. Tá. Veľká je naša zem, všetko o nej viem. Chcem bývať v nej len a stále milovať ju chcem. No, sama zem je veľká, krásna, okruhla, elipsoid. Nech sa páči, tretie družstvo, v čom chcete zase vybývať, prosím. Tento hrad mám ja rád, videl som ho veľakrát a poznám v ňom každý klam. Zrejme kat. Prosím, štvrté družstvo, a to bude dáma, to bude krásna romantická recitácia, nech sa páči. Ligotavé slnko, vo vode šplnko, hralo sa zvonkou a s malou srnkou. No, to bolo pekné. Prosím, piaté družstvo. To bude zase dáma recitovať. Dobre, leď a svet, aby ťa videl celý svet. Takže ako je to zatiaľ, pokiaľ sme mali? Dobre, leď a svet, aby ťa videl celý svet. No, tak ďalej už nemáte, nevadí. Takže to bolo piaté družstvo. Poprosím, šieste družstvo, to bude tiež dámska recitácia, ale neviem, či romantická. Zožite bola chyba, lebo tam niečo chýba. Bolo to slovo iba a bolo to slovo iba. No, prosím. Siedme družstvo, nech sa páči k mikrofónu a zase tam, nech sa páči. Svieť nám slnko svieť, osvieť nám celý svet, aby bolo počuť hneď hlasy deti hneď. Pekne. No, tak to bolo všetkých 7 básničiek, všetkých 7 družstiev, ktoré sa nám predstavili v druhej časti prvého kola. Ja im za to gratulujem, dúfam, že aj vy. No a teraz ide tretia časť prvého kola a je to toto, lentilky idú. Aha. Pozor. Teraz. Prvé súťažné družstvo madame nafúkuje lentilky na slnku a prenáša na druhú stoličku. Pozor, druhému súťažnému družstvu jedna lentilka padla na zem. Tretie súťažné družstvo robí to isté, čo prvé súťažné družstvo, a to isté, že druhé súťažné družstvo padla na zem. Tretie súťažné družstvo nerobí nič, čo za 15 tisíc na družstvo. Čtvrté súťažné družstvo opakuje po 5 tisíc na hlavne kráľu. Šieste súťažné družstvo to ide výborne, nakupuje jednu lentilku za druhou a vypúšťa je v tom svojí.
Súťažiacich. Máte scénku? Máme. Majú. Máte scénku? Si hej, mám. Asi majú. Dúfam, že nám počasie po tejto zbude prijať, že si poriadne odýchneme. No, ja mám rada šport, akurát idem na basketbalový turnaj. A ja? To je dobre. Ja som Maja. Ja som Slavu. Chceme s tým turnaj, mali by sme už ísť. Ani som si nevšimla. Pomôžem vám. To je koniec už? Vieš? Výborné. Tak to bol koniec, trošku ma zaskočil, nevadí. Serus, kamarát. Nie som kamarát. Čo to už ako? Lebo som sa oženil. Ty ale výborné. Kdeže by výborné? To už prečo? Lebo mám starú ženu. To je ale bieda. Kdeže by bieda? Čo, to už ako? Lebo som kúpil auto. To je výborné. Kdeže by výborné? To už prečo? Lebo som nabúral. Oh, to je ale bieda. Kdeže by bieda? A to už ako? Bo som kúpil dom. To je ale vynikajúce. Kdeže by? A to už prečo? Lebo mi vyhoril. To je ale smola. Kdeže by smola? A to už prečo? Lebo v ňom bola moja žena. To bolo 6. družstvo, scénka, analýza trvala 2 minúty. V poriadku, 6. družstvo. 5. družstvo je pripravené. Ešte sa pýtam 6. družstva, to pramenilo zo skutočnosti alebo z vlastnej skúsenosti? No, kamoška napísala. Kamoška, aha. Ďašný, kde si? To je horúce, páne Bože. Čo majú zase dobré? Ticho. Ja neznášam držkovú polievku. Tak zim ja. Ja si dám krumple a rezeň. No je tu teplo. A toto to je čo? Pozriem sa. A ište na hlavu. Nie, to sa slušne správa. To nemôže ísť na hlavu. A prečo práve na plecia? Keď poje ťažník, aby ťa neobral s polievkou. Tak dajme to radšej dole. Ešte si pozriem niečo na pitie. Ja som zatiaľ trochu upravil, lebo táto spára to nie je možné. Pivo, drahé. Rom tiež. Tam si šanku zbierajú, zoberiem dvakrát. Čo to mačne? Aký šanku používaš? Glee, nie? Váleše, nemáš ani jednu lupinu. Ale ozaj, prepáva. Poďme už, kvečke, ten čašný nechodí. Tak ma počkaj. Nevidíš, že sa musím pobaviť? Zachovajme sa ako slušní ľudia. Takže to bolo. Všetko čisté. Ja teď rúsklo. Odpravte si tie vaše podrobnosti. Ti preskočilo. Nero, chori. Teď ište ako stará kumpla. Kukuričný suchár. Nebuď labuť, ako vyzerám nôh. Ako roztopený nánuk.
Šípová ružena. Drži si nohou. Ahoj, Miško, vítam na... Dovolila by som ti bolo len prvná ledina.
a darovala tieto kvety a tento darček. Veľmi pekne ti, Miško, ďakujem, ale na druhý krát si zapamätaj, že kvetky sa darujú odvalené. Aj darček. Je, Miško, to je krásne, to si robil sám. No, snažil som sa spraviť niečo pekné. Ešte raz si veľmi pekne ďakujem, dám si to do izby na stenu. Grand comment. Vaši Petra, to bolo prvé súťažné a momentálne divadelné. Tuto medzeru alebo prestávku medzi prvým a druhým kolom nám vyplní tanečné duo dievčat z Hoduše Hamre.